co moje žena? Matuška. Kedy přijde? Volali jste ji? A co? Co můj synček? Mal se nám narodit syn. Ano, pan Príhoda. Vaša manželka Volová. Aj tu bola. To už nie je vaša žena. Čím rýchlejšie na tú ženu zabudnete, tým lepšie pre vás. Žije už nový život. Mrzí ma to. Prepačte, Krištof, môžete na chvíľu? Takto s pacientmi nekomunikujeme. Ako? Krúto. A čo som mu mal povedať? Počkajte, vy mi chcete povedať, že máme klamať pacientom? Nie. Dobre, kým sa moji drahí kolegovia vykochcú, strácate čas. Čo viac môžem stratiť než 10 rokov života? Máte pravdu. Preto vám poviem tak, ako to je. Zomierate. Pomerne rýchlo. Dáme vám na výber. Buď podstúpite operáciu a dostanete možnosť žiť váš mizerný život, v ktorom vás opustila manželka a vlastný syn, alebo teda navrátime status quo, ktoré platilo ešte pred pár hodinami. A síce, že Ľudovít Príhoda je vlastne mŕtvý muž. To je strašné. Nie. Je to realita. Jednoduchá otázka. Čoho sa bojíte viac, pán Príhoda? Života alebo smrti?